Dobré ráno, naše cyklopotulky dnes otvárame na tomto ikonickom mieste. Vidíte to za mnou? Pivničky. A tie pivničky nie sú nikde inde ako na vari najslávnejšej slovenskej vinárskej oblasti, ktorá si hovorí Tokaj. Poďme na to. Sme v obci Veľká Trňa v srdci Tokaja, asi 25 km od okresného mesta Trebišov. Gazdovské pivnice predstavujú súbor 33 kamenných portálov, ktoré vás zavedú do historických tokajských vínnych pivničiek, vyhlbených do krehkého, ale pevného tufového kameňa. Doslova len pár desiatok metrov odtiaľ, v Kapráľovom dvore, nás privítali dobrou domácou paštétou a rovnako výdatnými informáciami. Okrem tipov na výjazdy v ideálnom rovinatom teréne vám požičajú aj bicykel podľa vášho gusta. U manželov Kapráľovcov ma už čakala aj moja dnešná sprievodkyňa Veronika. Vítame vás na Tokaji a veľmi nás teší, že stále viac a viac návštevníkov nášho kraja navštevuje aj slovenskú časť Tokaja. A my sa snažíme ich usmerniť ešte ďalej na Medzibodrožie. A vlastne Medzibodrožie môže byť alternatíva pre návštevníkov, ktorí hľadajú aj iné typy zážitkov, nielen vinnú turistiku. Takže čaká nás krásna príroda a trošku aj taká divočina. Požičovní tu nie je až tak veľa, čiže vieme prepojiť navzájom jednotlivé obce vinohradníckej oblasti Tokaj a ľudia vlastne spoznávajú Tokaj na dvoch kolesách. Prvá zastávka musela celkom logicky smerovať do unikátnych pivničiek, ktorých je tu v 33 portáloch spolu vyše 100. Práve tu tunajší vinári skrývajú svoje poklady. No verte, že len pred teplom. S cyklistami sa radi podelia. Vášeň pre víno, vernosť tradícií a odhodlanie pokračovať v remesle má dnes už 4. generácia rodiny Macíkovcov. Macíkovci patria medzi elitných vinárov Tokajskej oblasti. Príležitosťou, ktorá sa neodmieta, je ochutnávka vína, a to priamo v stredovekej pivnici alebo vo vinohradoch. Nachádzame sa v starej stredovekej tufovej pivnici Tokajskej, kde je aj jedna z najväčších vinných bank, predpokladám asi najväčšia na slovenskom Tokaji. Je tu okolo 100 000 fliaž uložených, to už vlastne všetko, čo vidíme, je víno klientov. No a najstaršie u nás víno je 1912. Tokaj je jediné víno na svete, ktoré dokáže vyzrievať desiatky, stovky rokov bez toho, aby bolo fortifikované, to znamená, aby sa pridával lieh alebo alkohol do toho. Tokajské vína dokážu takto potom tu vyzrievať tie stovky rokov. A je to tak, že vlastne my môžeme uložiť to víno našim klientom v tých ideálnych podmienkach, kde je 11 stupňov celý rok, takže cyklista sa tu dobre schladí. Macíkovci sú aktívni aj vo vinnej turistike, ponúkajú možnosť ubytovania v penzióne u Macíka, čo je netradičné zážitkové bývanie v drevených sudoch s výhľadom na vinice. Od roku 2015 je dominantou vinohradníckej oblasti Tokaj 12 metrov vysoká vyhliadková väža v tvare obrovského dreveného suda. Nachádza sa vo vinohradoch medzi obcami Malá Trňa a Černochov a je ideálnym oddychovým miestom pre turistov, cyklistov a aj rodiny s deťmi. V tom spomínanom roku 2015 sa táto rozhľadňa stala stavbou roka podľa slovenskej verejnosti. Pokračujeme ďalej vinicami a v žiare slnka nám do očí zasvietil najnovší klenot tokajských viníc, Chateau Grand Barry. V talianskom štýle predstavuje moderný pohľad na tradičný Tokaj. Takže dovoľte, aby som vás predstavil v našej vinárskej firme Chateau Grand Barry. Sme jedna z najmladších vinárskych firiem tu na slovenskom Tokaji. Táto budova bola postavená v roku 2019, takže tohto roku máme také ako keby 5. výročie založenia. Sme firma, ktorá pracuje približne na 80 hektároch vlastných rodivých viníc a z toho ročne vyprodukujeme nejakých 500 000 litrov vína. Všetko je to z vlastnej výroby. No a samozrejme, ako vidíte, tak sa venujeme aj aktívne tomu vinárskému turizmu. Takže ak máte záujem, radi vás celoročne privítame. Po dobrom obede môžeme pokračovať do Malej Bary. Novo zrekonštruovaný kemping v Malej Bare poskytuje rozľahlý areál a všetko potrebné pre váš komfort pri kempovaní alebo stanovaní. Novinkou je Tree Top Village. Tokajské domčeky v korunách stromov z wellness zabezpečia jedinečný celoročný zážitok v prírode. 7 domčekov je vybudovaných vo vzdušných korunách stromov. Mali sme už dávno taký sen postaviť si nejaký domček v korunách stromov. Vlastne takto nejak to vzniklo, prečo jeden, vybudujme celú dedinu. Je tu úplne iný vzduch.
je tu príjemný chládok, prejdeme o 20 metrov ďalej mimo tohto lesíka a proste už sa potíme. Takže toto je hlavné. A ako môžeme počuť, cvrlikajú nám tu rôzne zvieratka. Máme tu veveričky, máme tu sovu, takže človek je tu v takom dotyku s prírodou. Večer to máme ešte nasvietené, tu je vlastne posedenie, kde je veľmi príjemná atmosféra. A je to veľký rozdiel bývať niekde dole na zemi a hore v korunách stromov. Agroturistika vo svojej najlepšej forme sa nám predstavila aj na Majeri Bara. Tu vám okrem jedla či relaxu vo wellnesse môžu ponúknuť jazdu na koni. Samozrejme nie na tomto. Pablito je na tomto svete len pár hodín a už to dotiahol na televízne obrazovky. To je naše potešenie. Dneska ráno nás kobylka Kyba potešila tým, že priviedla na svet nášho Pablita. Je to v podstate pár hodín na svete náš žrebček. Takisto máme nejaké kozliatka. Každý rok kupujeme ovečky, aby sme mali aj nejaké také kontaktné zo detičky, ktoré prídu z mesta, aby videli, že čo sa chová v podstate na vidieku. Z Tokaja mierime na Medzibodrožie, konkrétne do Ladmoviec, kde nás čaká úplne iný zážitok. Vodná turistika sa na rieke Bodrog teší každý rok väčšej a väčšej obľube. Bodrog je rieka bez prameňa, ktorá je tvorená sútokom riek Ondava a Latorica. Na slovenskej strane má dĺžku 15 km a ďalej pokračuje do Maďarska. Na území Košického kraja preteká chráneným vtáčím územím Medzibodrožie a odvodňuje celú východoslovenskú nížinu. Starosta sa nám najprv pochválil minerálnym prameňom. V 1989 tu vrtali také výskumné vrty a tedy vlastne natrafili na prameň, ktorý odtedy tu teče. Voda obsahuje veľa železa, hlavne približne taká voda, jak v bardejovských kúpeloch. Každým rokom čím viac ľudí sa zastaví tu nás i oddychne, hlavne cyklisti, ale už aj odkedy pred 2 rokmi sa podarilo s pomocou s Košickým samosprávnym krajom vytvoriť aj požičovňu kanoe a splavovať až do Borše. Približne to je 7 kilometrov, trvá to cesta do 2 hodín. Po Borši môžete vystúpiť, my vieme aj vás, aj kanoe doniesť naspäť, alebo keď prídete s bicyklami, tak bicykle vám zoberieme do Borše, odozdáte nám kanoe a s bicyklami pokračujete ďalej. V Borši teda nastupujeme opäť na našich tátošov a ideme si pozrieť unikátny Rákociho kaštieľ. Ten okrem moderného múzea ponúka aj aktívnu zábavu, napríklad únikovú izbu. Čo to znamená úniková izba? Máme nejaký čas na to, aby sme sa odtiaľ dostali? Áno, máte na to 90 minút, aby ste sa vyslobodili z väzenia, z väznice kapitána Lechmana, takisto ako František Rákoci sa vyslobodil, tak aj vy sa musíte vyslobodiť z väznice pomocou logických hier, hádanok, rebusov a podobne. Medzibodrožie na jar je jedna nádherná, voňavá, rozkvitnutá záhrada. Na našej ceste do Veľkého Kamenca sme sa zastavili v Malom Kamenci, v najvoňavejšom obchodíku, aký som kedy navštívil. Rodinná firma Zlatý nektár vyrába svojpomocne prírodné včelie produkty. Náš kraj je tak výnimočný, že tu nemusíme s včelami kočovať vôbec. Lebo od skorej jary až po leto, až po jeseň, tu máme toľko nektárov, že včeličky sú úplne spokojné. Ktorý z tých medov je najlepší pre cyklistov? Vyskúšajte ten bazový, ten je limitovaný. Tam sú bazové kvety dozrievané, treba vedieť, že kedy zbierať tie kvety a kde. Toto mi pripomína detstvo. Je úžasné, čo tieto neúnavné tvory dokážu. No a keďže máme za sebou pár desiatok kilometrov, nastupuje únava, tak je čas na poslednú zastávku. To sa nám vyjde. Ďakujeme krásne. Zrúcanina stredovekého hradu Veľký Kamenec z 13. storočia, na ktorom údajne v 15. storočí podpísali mierovú zmluvu Ján Jiskra z Brandýsa a Ján Huňady. Takto je záver dnešných cyklopotuliek. Zdravý Tokaj všetkých pozýva. Dovidenia pri cyklopotulkách opäť o týždeň.